Môžu kamene liečiť? Odpoveď sme hľadali na výstave minerálov v Handlovskom relaxe. Výstavu minerálov už tradične pripravujú s handlovským relaxom ochranári zo spolku Andreja Kmeťa. So svojou kamennou krásou sa prišli pochváliť traja vystavovatelia. Máme stabilného vystavovateľa Slávka Šímku, ktorý nám pravidelne dáva na tieto výstavy. No potom máme inžiniera Petra Cagáňa. No a tento rok máme aj nového adepta v rámci minerálov. Je to Markus Albert. Peter Cagáň vedie v Handlovskom centre voľného času krúžok pre malých zberateľov minerálov. K minerálu som sa priviedol, tak povediať, sám, kedy sa mi zapáčili na koleniciach prvé kamienky. Ale podporoval ma k tomu starý otec, ktorému vďačím za to, že ma brával dlhé roky na výlety, kde som si povedal Kremica, Banská Štiavnica, Lubietova, Banská Bystrica a okolie. Slovensko sa môže popíšiť množstvo minerálov, ktoré sa nachádzajú na našom území. Na výstave bol len zlomok z nich. V minulosti bolo Slovensko významné tým, že malo na území vzdušnou čiarou 40 km od seba 3 najvýznamnejšie mesta. Zlaté, Kremnica, strieborné Banská Štiavnica, medené Banská Bystrica, čo na svete je vlastne absolútny unikát. A nikde to nevidíte, proste v takom rozsahu, ak boli tu rudy ťažené. Máme zaujímavé lokality, napríklad Opale, ktoré sa nachádzajú v Dubníku na východnom Slovensku. Čiže je tu dosť lokalít takých zaujímavých. Tak tento kameň je azurit. Je to vlastne sekundárny minerál medí. Je z okolia Banskej Bystrice, práve zo Španie doliny, respektíve Pieskov. A na ňom je zaujímavá tá farba, azuritová. V minulosti z toho robili farbivo, modré farbivo, teda však ak je vidno na farbe. A keď boli masívne kusy, alebo teda väčšia koncentrácia, tak bol to zdroj medenej rudy. Vzácne kamene majú v sebe silu, ktorá vám môže pomôcť v rôznych sférach života. Nosia sa nielen ako šperky, ale pomáhajú aj očistiť prostredie, v ktorom žijete. Napríklad kremene sa veľmi často používajú aj v domácnostiach na rôzne geopatogénne zóny a podobne, čiže aj pri elektromagnetickom smogu.